Bosorka alebo svetica? Čarodejnica Lucia. Koluje o tom veľmi veľa legend. V každej krajine je to iné. Ja poznám dve legendy. Jedna hovorí o tom, že Lucia mala liečiteľské schopnosti, preto bola upálená na hranici ako bosorka. A druhá legenda začala ešte v jej detstve. Keď bola Lucia malé dievčatko, tak dala sľub čistoty a vernosti tomu najvyššiemu. Keďže jej mama o tomto jej sľube nevedela, keď bola staršia, tak ju chcela vydať za istého mládenca. Lucia ale svoj sľub nechcela porušiť, tak aby tohto mládenca odstrašila a vystrašila, tak mu poslala svoje vlastné oči. Lenže nejakým božím zázrakom sa Lucii zrak vrátil. Cisár sa o tom dozvedel, tak ju dal predvolať a dal ju mučiť, aby prezradila, ako to vlastne spôsobila. Lenže na Luciu žiadne mučenie nezaberalo. Proste ostala nedotknutá. A vlastne týmto si takúto jej Božiu ochranu začali ľudia vysvetľovať ako jej bosorácku moc. Takže toľko niečo z histórie o čarodejnici Lucii. A teraz vám ukážem tú moju vlastnoručne vyrobenú čarodejnicu Luciu, vyrobenú s láskou. Má veľmi milú tváričku a veľmi silný pozitívny náboj. Môžete si ju zavesiť nad kuchynský stôl, alebo si ju môžete postaviť niekde do police, aby vám vniesla do vášho domova Božiu ochranu, takú, akú mala kedysi ona sama. Ak sa vám moje video páčilo, môžete mi dať like, alebo keď chcete viac informácií o tejto čarodejnici Lucii, tak môžete navštíviť môj odkaz alebo moju webovú stránku. Ja vám ďakujem za pozornosť. Ahojte!